Vďaka ti, Bože náš, za vašich 100 rokov, za dopriatých neskutočne veľa krokov. Nie luxus, drahé jedlá či špeciálne diety, ale tak povediac, dedinská klasika pomohla pani Anne Krakovskej dožiť sa krásneho a vzácneho životného jubilea. 100 rokov života oslávila v piatok 20. septembra v kruhu najbližších. Ani som nikdy nepomyšľala. Ani na tie roky to nejak. Máme tu najstaršiu obyvateľku mesta Bardejov, pani Krakovskú, ktorá sa dožila nádherných 100 rokov. Je to veľmi vzácne, ale stovka je len tiež číslo, ale hlavne, aby bola zdravá, aby si ešte užila ona radosť s nami a my z nej, aj s ňou. Úcta jednak v jednom voči druhému, milé slovo, všetko dobre. A o rok znova zdravie, to je všetko. Za mesto Bardejov sme samozrejme odozdali pozdrav pána primátora, nejakú pozornosť finančnú. Oslávenkyňa pani Anna sa narodila a celý život prežila v Dlhej Lúke. Spolu s manželom vychovali 3 deti. Dcéru Gabrielu, Máriu a syna Mariána. A dnes jej radosť zo života robia aj vnúčence a pravnúčence. Ďakujem im za všetko. Pomoc, čo mi pomáhali v živote. Bolo aj tak, že trebalo aj pomôcť. Bola milá, bola láskavá k nám, nikdy nikomu z nás neublížila. Proste bola to najlepšie, je to pre nás najlepšia baba na svete. Aký je teda recept na zdravý a dlhý život? Tajomstvo dlhovekosti je podľa pani Anny jednoduché. Bože požehnanie. Bez Božieho požehnania nepojistení. A ešte tak aj prejdete? Ešte zatancuje. Vykročte na ďalšiu žitia púť, život aj zrelosti môže mať sádku chuť.